Ahojte všetci, vítajte u môjho prvého videjka. Bude to celé také autentické, budem improvizovať, pretože nič nemám pripravené, ale práve preto som si založila Hero Hero, lebo som chcela, aby ste ma spoznali taká, aká som naozaj. Inak beží mi tu v pozadí prednáška, ale som rada, že je online, lebo to by som nedala, že by som ešte aj piatok musela byť v Bystrici. To je jedno, dneska si urobíme taký haulik, pretože mi prišlo neskutočne veľa balíkov a budem to dávať aj na Instagram, ale na Instagram by som to chcela dávať skôr pekne upravené a tak estetické, ale tu si urobíme Kaviho a úprimné názory na všetko. Dneska to budú balíky od Bandasy a od Prozis, čiže legíny, overall by tam mal byť a uvidím čo ešte. Na budúce si dáme aj plaviek, pretože aj tie mi prišli a taktiež Shein haul, pretože ten mám veľmi rada. Ale chcem vidieť, ako to teda pôjde, či o to budete mať záujem. Čiže let's go! Čiže prvé legíny. Už som to skúšala, hej, narýchlo, ale v tme, čiže absolútne som nevidela, ako to na mne vyzeralo. A mala som aj svoje dni, čiže no veď viete, že inak píše, že je to s nízkym pásom, že sú s nízkym pásom, ale mne prídu dosť vysoké. Ale mám rada vysoké, čiže ja som aj rada, lebo nerada nosím nízky pás a ideme si to vyskúšať. Sú úplne také elastické, tá látka je celkom fajn. Dobre. A veľmi sa mi páčia, že sú proste dlhé. Sú fakt, že dlhé. A majú takýto... Čiže akože dosť sa mi páčia. Ja som, že 100% spokojná s nimi. Sú fakt, že úplne, že dokonalé. Objednala som si S-kové. Úplne dokonalé. Ďalej tu máme, hádajte akej farby. Je to moja obľúbená farba a je to rúžová. Oni sú že s ultra vysokým pásom a sú fakt, že nádherné. Tá farba je, že oh my god, že som veľmi zvedavá. A tiež sa mi veľmi na nich páči, že sú proste dlhé. To nie sú také legíny, keď z hocikadiaľ mi prídu a musím si dať vysokú ponožku, aby som si zakryla, že mám proste dlhé nohy na legíny, hej. A tieto sú fakt, že dlhé. Neviem, či Prozis robí pre modelky alebo čo, ale naozaj sú dlhé. Dneska si ich oblečím aj do fitka, som sa rozhodla. Naozaj som, že veľmi spokojná. A teraz si rozvalíme od Bandasy. Toto sú máme výmenný formulár, to mi netreba. No. Takéto bodičko mám už v bielej farbe a musela som si ho zobrať aj v sivej, pretože je naozaj dobré, veľmi dobré. Absolútne sa nežmolkuje, má aj takúto vypchávku v sebe a úplne je to taký príjemný materiál, neviem, či to tak vidno, ale fakt je taký strašný, jak taký, nechcem povedať, že plavkový, ale naozaj je taký príjemný a celkom pekne formuje postavu, hlavne prsia, ktoré nemám. Ale celkom pekne to naozaj formuje a som s tým, že veľmi spokojná. Takže preto som si zobrala. A sú úplne, že tangáčové, proste vidíte. Čiže to si môžeš dať pod rifle, pod legíny, absolútne pod všetko. Ja si to väčšinou dávam pod tepláky a tak chodím do školy. Lebo je to naozaj príjemné a neťahá ma to. Čiže vám ukážem, ako to na mne vyzerá. Na Bandasy značke sa mi veľmi páči, že oni všetky produkty, čo sa týka vršku, robia tak perfektné, že vám naozaj tak urobia také pekné prsia. Či už sú to podprsenky športové, alebo takéto bodička, to je jedno. Urobí to krásny chrbát a inak vyzerajú ako plavky, ale nie sú to plavky. A toto je, že dokonalosť. Ja som taká zvedavá, aké to na mňa bude, tu vám prikladám obrázok. Ja som to ešte nevybalovala, čiže je to moja úplne, že prvá reakcia. Oh my god. Normálne to má v sebe všité výplne. Wow. To čo je?
toho, čo je, to je krásne. Pane Bože. To je tak dokonalé. No ja dúfam, že to bude na mne tiež také dokonalé. Taký naťahovací dopaň, to je brutálne. To je fakt, že brutalita. Wow, prečo som vtedy neobjednala skôr? A majú aj v čiernom, aj v hnedom. Tak to potrebujem. Ja naozaj neviem, čo vám povedať, lebo z týchto všetkých 4 vecí sa mi najviac páči tento overall, lebo ja milujem overally. Druhá vec, ktorá sa mi veľmi páčila, boli tie rúžové legíny. Oni sú že fakt naozaj krásne a dneska si ich dám do fitka. Vyskúšam ich. Veľmi sa mi páči fakt, že sú také dlhé a tie čierne takisto. Zo Sheinu mi prišli také nádherné topánky. Akože nie každému sa to môže páčiť, ale mne sa veľmi páčia. A keď si predstavím, že si dám tie topánky, tie čierne legíny, proste, ja vám to ukážem v nasledujúcom haule, ak budete mať záujem. Idem o chvíľočku na poštu, do fitka, vyskúšam tie nové legínky a zajtra by som chcela natočiť niečo na Instagram, nejaký taký haulik, niečo krajšie, lebo tuto je také všetko také, aké to je v realite. Ja si vždy poviem, že by som chcela proste dávať aj negatívne recenzie na niečo, lenže jednoducho všetky tie oblečenia, všetko, čo mi príde, sú tak dokonalé a tak pekné. Lebo akože ja si tiež vyberám, hej. Čiže to nie je také, že mi pošlú hoci čo by sa mi nepáčilo, ale vždy je to to, čo sa mi na stránke páči. A keď mi to príde a vyskúšam si to na sebe, tak sa do toho zamilujem. Čiže tak. Ale akože zo Sheinu sú veci, ktoré mi prídu, sú aj malé, krátke, čiže tam určite budú tie recenzie aj negatívnejšie. Ale tak ja sa na život pozerám pozitívne a snažím sa vo všetkom nájsť to pozitívne. Viem, že toto video je také kus kratšie, ale chcem, aby to bolo také osobnejšie, lebo na Instagram dáva takéto veci, neviem. Ono by toho bolo too much podľa mňa a tu sa môžem rozkecať. Chcem pridávať viac takých videí, pretože ja som človek, ktorý furt musí dať čo hovoriť a moji blízky už majú dosť. Tak to budem dávať semka a tak. Dobre, nebudem to už rozkecávať, naťahovať. Som veľmi rada, že ste to pozerali toto videjko do konca a že ma podporujete takto na Hero, pretože som tu úplne nová. Dobre, idem to ukončiť, pretože to budem hovoriť zase odznova. Ahojte a majte pekný deň.